Zamýšľate sa, aké tajomstvo sa skrýva v fotografiách influenceriek? Nejde len o filtre a dobré svetlo je to predovšetkým správne zrkadlo. Malé zrkadlo orezáva záber a neukazuje celý outfit. Ideálne zrkadlo je to najväčšie. Prirodzené svetlo je ideálne na fotografie, čo v prípade, keď chýba. Vtedy prichádza na rad zrkadlo s LED osvetlením. Zlé umiestnenie zrkadla vás môže klamať, môže predĺžovať nohy alebo rozširovať postavu. Ideálne zrkadlo na selfie by malo byť rovné a bez zaktívení. Štýlový rám je must have. Chcete, aby vaše zrkadlo bolo súčasťou vášho feedu? Na Instagrame vyberte si model s dekoratívnym rámom. Zlaté, drevené alebo minimalistickým, ktorý sa hodí k vášmu štýlu. Pamätajte, že z toho vyjde perfektná selfie, keď je zrkadlo vo výške očí alebo jemne naklonené dopredu. Teraz viete, že zrkadlo hrá veľmi dôležitú úlohu pri fotení selfie a vy ktoré zrkadlo si vyberáte.